Tak je videl. Dáme tú fotku Instagramovú, takú my traja, aby sme si mohli dať tie čelenky. Ste za to, chalani? Bude hit, Cecilko. Vidím, že si zase investoval do nových čeleniek a neuchotených. There she was, just walking down the street, singing doo-ba-dee-dee-dee-dum-dee-dee-doo. There she was, just walking down the street singing doo-ba-dee-dee-dee-dum-dee-dee-doo. Poprosím na svoje miesta, 3, 2, 1. že byť zvukára. Trosticatá, hovno, papier, dekel, paprdeky, olivy, pizza s kukuricou, bez šunky. Snapping our fingers and shuffling to the beat singing doo-ba-dee-dee-dee-dum-dee-dee-doo. A čo, svetlo máme dobre? No, mňa vidieť dobre? Také prepučenie. Nemá vidieť všetko? My to dlho nerobili. Joj! Čo robíš, Jakub? Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier. Ale toto je už ozaj dosť. Basic! Ondrej Basic! A to bude ako záber cez okno, cez vlakové. Vieš, a bude, že to je úplne iné, ako keď kradeš vo vlaku a bude ten z okničku, vieš, tak sa neviem tak z oboku, ako keby si sedel. Aha. A no ne, do objektívu to bude. Aha, a nemám sa nič. Trošku sa môžeš. Aha. Tak, ale ako keby, jak ideš na vlaku, veď, ak to beruje. Tak to hore, dole. Tak? No a hovor. Akože, to je úplne... Ako, aha. A normálne tam není normálny? Nie. Kurva. No, ukáž, daj to na kameru. Vieš, okolo ruky, viem, že teda, ja si skladávam, ty si čo? Ja nejako otrhnem a pokrčím. Ja si takto naskladám na trh. Bola to ako peroslový. No to nie. Dobre, no teraz, aby som nezabudol, si sa raz úplne mimo. Ale tu... Bolo to v Belgicku, to čo určite tady. Belgicko by som mal. Jaj, môže dáno tebe dať smotňak do ruky. Tak 20 ľudí. Dobrze.